Pekný deň. Dnes vám natočím výklad po slovensky. Hovorila som si, že dlho som nenatáčala výklad v slovenčine. Takže dáme si dneska výklad po slovensky. A tému som si napísala: čo ti v roku 26 zjednoduší život? Čo ti v roku 26 zjednoduší život? Dúfam, že toto obdobie zvládate relatívne v pohode. Tie energie sú teraz dosť náročné. Takže dúfam, že odpočívate, koľko sa dá. Ja sa snažím tiež. Lebo chce to sa ponoriť do seba. A chce to trošku zjemniť, spomaliť. Čo ti zjednoduší život v roku 26? Splnený sen. Číslo 9. Tvé sny se stávají realitou. Jdeš cestou štěstí. Věř, že ocenění sebe sama je závlahou stabilního růstu. Výrazem tohoto období je tvrzení: na co pomyslíš, to se vydaří. Semínka úspěchu jsou dobře zasetá, užívej si tyto výjimečné chvíle. Přichází období naplnění a luxusu. Pocity štěstí z celkového vývoje událostí ve tvém životě. Z čeho máš radost? Kam plyne tvá pozornost v období radosti? Jo, tady to vypadá jako takové veselé vnitřní dítě. Veselé, hravé vnitřní dítě, které už se vidí, které se už vidí. Které vidí ty dary v sobě, jenom pořád hledá odvahu zvládnout tu svou cestu, ten svůj růst a důvěřovat vlastně sama sobě, sám sobě. Splněný sen. Takže to, co cítíte, že k vám míří, tak tento rok 26 k vám rozhodně míří. Dám ještě jednu tady tuto transformační. Co ti zjednoduší život v roku 26? 7. Hledání pravdy. Někdy je těžké přiznat si skutečnou pravdu pod vlivem mnoha externích faktorů a přijmout realitu takovou, jaká je. Chráníš se tak před zklamáním. Každý potřebuje čas připustit si, co již nefunguje. K rozpoznání pravdy je nutný čas. Vybírej si pečlivě, co uznáš o sobě jako skutečné. Vzdej se iluzí o dokonalém příběhu. Žij teď a tady. Kde podléháš iluzi a sebeklamu? Kdy a za jakých okolností jsi to ty? Taková lesní víla. Hledání pravdy. Tak, a ještě si dovyhodíme
Takže čo ti v roku 26 zjednoduší život? Tohoto roku sa pravdepodobne budete na hlbšej úrovni stotožňovať so svojím poslaním. To znamená, je možné, že budete sa doučovať v tej oblasti, ktorá vás zaujíma. Budete sa transformovať tú svoju prácu a budete uvažovať, ako vlastne ďalej efektívne rásť. A presne vďaka tomu, že si sami so sebou vykomunikujete, ako to potrebujete a nebudete sa báť si nastaviť hranice, aby vás nevyčerpávalo to, čomu sa chcete venovať, ale naopak, aby vás to dosycovalo. Zároveň tam vnímam to, že potrebujete v sebe prebudiť aj to nadšenie. To, že v sebe prebudíte to nadšenie a nebudete tvoriť, respektíve pracovať z pozície strachu, to tiež veľmi často opakujem, tak vďaka tomu nadšeniu a dôvere a vďaka tomu, že sa budete tešiť na ten svoj splnený sen, vďaka tomu, že budete hľadať v sebe tú hlbokú pravdu a nebudete sa snažiť všetko robiť perfektne a žiť dokonalý príbeh, stále v našom živote budú nejaké výzvy. Toto si treba uvedomiť, lebo stále rastieme. Preto sme tu, aby sme rástli a stále sa učili, transformovali, menili a aby sme si túto realitu zažili vlastne čo najviac širokospektrálne, ako je to možné. Hej. Nebojte sa v sebe prebudiť radosť. Z čoho máš radosť? Kam plynie tvoja pozornosť v období radosti? Hej. Na tej karte splnený sen. V roku 26 máte bod obratu, hej. Nejaké šťastné náhody vám mieria do života. A šťastie. Začína sa váš život otáčať na pozitívny. Hej? Aj keď teraz v tejto chvíli to asi nevidíte a necítite, ale to je pretože, ako stále tiež opakujem, tak púšťame to staré a vlastne prekalibrovávame sa do tých svojich vyšších vibrácií, do vyššej frekvencie. Takže to pochopiteľne súvisí aj s tým, že potrebujeme čistiť ten svoj systém. Hej. Áno, áno. Tiež doporučujem v roku 26, keď sa niečomu budete venovať, veľmi si dajte záležať na tom, aby ste nezabúdali na to odpočívať, pretože odpočinok je jediná možnosť, ako môžete načerpávať energiu a nebyť stále v tom výkone. Nenáhliť sa stále, netlačiť sami seba do situácií, do tlaku, do situácií, kde vlastne budete v zmätku, ale naopak skúste si nastaviť tento rok svoj osobný rast tak, aby ste do toho zapojili aj svoj odpočinok a starostlivosť o seba. Toto je veľmi dôležitá súčasť osobného rastu. Inak nemáte kde načerpávať tú energiu, hej. Tento rok vám vlastne zjednoduší život aj to, že rytier pohárov, že sa vo vás prebudí tá túžba, vášeň.
tá vaša vášnivá duša ako keby sa zapálila, ako keby ste sa fakt znovu zrodili, ako keby ste sa tešili na to, že môžete začať tvoriť, respektíve na hlbšej úrovni sa venovať niečomu, čo vám dáva hlboký zmysel. To znamená naplniť si ten svoj pohár. Toto je zároveň aj energia gentlemana. To znamená, že vy aj pravdepodobne tým, že si uvedomujete svoju sebahodnotu, tak budete aj pristupovať k ľuďom okolo seba úplne iným spôsobom. A tu sa dostávame k tomu, že toto sa bude diať vďaka tomu, že si dokážete nastaviť hranice a tým si vlastne aj v roku 26 zjednodušíte život. Tým, že si nastavíte hranice, to, že nastavíte hranice sebe aj tej druhej strane, tak je to bezpečné pre vás oboch, pretože nebudete sa navzájom vyčerpávať, ale zároveň pokiaľ niekto nestojí o váš priestor alebo hej, proste sa nevnúcujte. Nevnúcujte sa niekde, kde nestoja o váš priestor, o váš čas. Naopak, treba si toto vysledovať. Skúste to sledovať, ako to je vlastne s ľuďmi okolo vás. A nesnažte sa vnúcovať alebo dokazovať lásku alebo hej, upozorňovať na seba. Naopak, navnímajte si, ako k vám ľudia pristupujú a keď je tam ten záujem aj z tej druhej strany, a tá rovnováha medzi vami, tak je to v poriadku. Ale ako náhle dávate vy viacej ako tá druhá strana, treba si jednoznačne nastaviť hranice, respektíve tiež, ako stále hovorím, dovoliť si pustiť do svojho života niekoho, kto bude o ten váš priestor stáť. A kto bude rád vo vašej prítomnosti. Lebo tým, že vyživujete energiu niekoho, kto o vás nestojí, tak tým pádom vyčerpávate sami seba. No a máme tu aj, pravdepodobne sa prehlbia vzťahy tohoto roku. Je tu dvojka pohárov, hej. A môže to súvisieť s partnerstvom. Je možné, že buď pokiaľ ste vo vzťahu, tak váš vzťah vlastne naberie úplne takú inú frekvenciu, taký nový nádych. Alebo je možné, že vám niekto mierí do života, že sa stretnete s niekým, s kým sa budete cítiť veľmi pekne a to presne vďaka tomu, že už si dokážete nastaviť hranice. Že chápete, že potrebujete svoj priestor a je to v poriadku. Keď poviete, že potrebujete svoj priestor a nebudete sa báť, že vás ten človek alebo tí ľudia nepríjmu takých, akí ste. Takže je možné, že toho roku sa aj spojíte s niekým veľmi zaujímavým. V roku 26 vám zjednoduší život aj to, že už si nebudete ťahať tieto bremená. To znamená generačné záťaže, očakávania ostatných, ale že sa zameriate na seba. Zhodíte zo seba tohoto roku, respektíve ešte v tomto cykle, lebo ten 9-ročný cyklus sa ešte stále ukončuje. Ja začiatok roku 26 vnímam, že prichádza s prebudzaním prírody. Takže ešte stále dočisťujeme ten predošlý 9-ročný cyklus. Takže ešte stále zo seba zhadzujeme tieto bremená. Hej? Je dobré fakt teraz venovať čas tomu, aby ste zo seba zhodili všetko, čo vás stiažilo a čo v podstate pre vás ďalej nie je perspektívne. Hej, a teraz to je aj vidieť toto obdobie, že teraz sa nachádzate v takej, možno aj trošku hmle, hej, že máte v sebe taký zmetok, hej, a chaos, že teraz ten váš systém sa búri, lebo vlastne cítite, že prichádza nejaká zmena, kľudne sa môže diať aj to, že v tomto období vás môže bolieť telo, hej, veľmi výrazne, viac ako inokedy, že úplne cítite, že ste unavení, že sa potrebujete zastaviť. Hej, táto karta vlastne súvisí s tým, že teraz v tejto chvíli ste proste vyčerpaní, hej. A bojíte sa možno pokračovať, pretože v minulosti ste si zažili niečo, čo bolo pre vás veľmi náročné, ale učíte sa vlastne dôverovať procesu, hej, lebo vy to aj cítite, že vás tu čaká niečo lepšie. Ale treba si dovoliť sa otvoriť týmto novým možnostiam a krásnym novým začiatkom.
2026 bude pre vás veľmi prínosné a vlastne zjednoduší vám to život v tom. Bude pre vás veľmi prínosné to, že vy vlastne ste prijali všetko tak, ako bolo v minulosti, nesnažíte sa to už vyhodnocovať, chápete, že vlastne všetko to, čo ste zažili, vás posunulo dopredu a pretransformovali ste sa do úplne inej bytosti, do úplne iného človeka a že sami seba prežívate na o mnoho hlbšej úrovni, ako to bolo doteraz. Hej, toto je síce 5 pohárov v reverze, ale tým, že je v reverze, tak akorát táto karta, to je o tom, že vlastne ste prijali celú situáciu z minulosti, posúvate sa dopredu, odpúšťate sebe, ľuďom okolo seba a je to vlastne aj nová perspektíva, hej. Už to púšťate všetko. A máme tu císara. A máme tu dvojku pentaklov. Dvojka pentaklov je o tom, že tohoto roku pravdepodobne sa budete snažiť zvládať viacej vecí naraz. Hovorím, nezabúdajte na to, veľmi dôležité je odpočívať. Veľmi dôležité je nepostaviť sami seba do výkonu a do tlaku, ale tvoriť, jednať z pozície hravosti, z pozície dôvery, z pozície že všetko sa vyformuje a vyvinie tým správnym spôsobom bez toho, aby ste do toho vkladali strach. Samozrejme tým strachom a tým výzvam, tiež ako stále opakujem, stále budeme čeliť. Ale len na vás záleží, ako sa tomu postavíte, hej. Buď nájdete rovnováhu, alebo nie. A samozrejme císar súvisí s božským mužstvom. Císar je vlastne taká tá prirodzená autorita. Je to človek činov, takže vy vlastne aj aktívne teraz tohoto roku budete prejavovať samých seba, uzemňovať svoje nápady, formovať sa. Hej, činy, aktivita, vnútorná sila a vzostup. Takže to všetko k vám prichádza, s týmto budete pracovať ten ďalší rok, ale každopádne je vidno, že to má zmysel, pretože tie splnené sny vám mieria do života a aj tú pravdu a rovnováhu nájdete. Takže takto to je všetko. Každopádne, keby ste potrebovali, tak ešte stále je k dispozícii rituál ukončenie starého 9-ročného cyklu a privítanie nového 9-ročného cyklu je na mojich stránkach jarkasun.cz. Tento rituál si môžete kľudne púšťať viackrát, hej, lebo veľa ľudí má problém s tým si emočne precítiť tie pekné pocity, ktoré môžete zažiť, respektíve pretransformovať ten strach. A samozrejme pretransformovať tie podvedomé myšlienky negatívne a deštruktívne a zároveň pustiť tú minulosť. Hej? Takže vlastne behom tohoto rituálu budeme sa lúčiť s tým starým cyklom a vítať nový cyklus a je to taký krásny moment znovu zrodenia, takže krásne vás dobije energiou, ale doporučujem, keď si ho budete kupovať, tak si ho kľudne púšťajte viackrát, aby ste sa vedeli hlbšie nacítiť na tú vašu premenu a stotožnili sa s ňou na hlbšej úrovni. Ešte raz chcem poďakovať všetkým, kto si už tento rituál kupoval. Ja verím, že vás to rozsvietilo, lebo vložila som do toho veľmi krásnu energiu a myslím si, že vás to pekne nakopne do toho ďalšieho roku. Takže takto to je všetko a majte sa krásne.